Tam je, čo tam je napísané? Jurko. Jurko, no tak to je tvoj darček. To máš ďalšie. Nechám si to. A veď môže si aj viac nabaliť. Nie, on po jednom bude pozerať. Budeš nosiť. Vidím ťa, mama. Čo to je? Čo toto je, Juraj? Nevieš, čo to je? Čo to je, Jurko? Kniha? A to asi bude veľmi veľká kniha. Čo tam budú? Už... Ju nepočeraj. Ja. No, čo to je za knižku? No jej. A ešte aj kalendár tam je. Jej. S anieličkami kalendárik. Jasné, rozbaľujeme. A kalendárik? Ukáž detkovi, aký máš kalendárik. Detkovi ukáž.